Takže čau ľudia, ja vás vítam dneska u nového videa z Counter-Strike a dúfam, že sa vám dnešné video bude páčiť. Snaď hej, a dneska vlastne dávame takú novú túr na 5000 a ja sa vám ozvem, až keď vybereme mapu. No, takže sme vybrali Mirage a snad to dáme a bude to dobre. Ja vám sem budem dávať tie najlepšie klipy z toho zápasu, nech je tento zápas dobrý. A ešte si dáme dneska jednu, tak let's go! Hráme DAS, takže snad sa vám to bude páčiť a ja vám sem budem dávať zasa tie najlepšie momenty z tejto hry, čo budem mať, a snad sa vám táto hra bude páčiť ako tá predošla. Ak sa vám video páčilo, dávajte like, odber, komenty napíšte a čau!